Ahojte. Dnes sa pozrieme na klimatizáciu, ktorá si právom získala pozornosť mnohých. Rotenzo Theta. Úsporný dizajn, minimalistický vzhľad a skutočne vysoké prevádzkové parametre. Ak vás zaujíma, prečo je séria Theta jednou z najčastejšie vybraných klimatizácií našimi zákazníkmi, určite sledujte ďalej, pretože tento model má čo ponúknuť aj tým najnáročnejším. Prečo práve Rotenzo Theta? Rotenzo Theta nie je len ďalšia klimatizácia. Je to odpoveď pre tých, ktorí hľadajú nekompromisné zariadenie v oblasti výkonu, funkcií a dizajnu. Prečo si teda vybrať práve Thetu? Špičkový výkon a mimoriadna úspornosť. Ak hľadáte klimatizáciu, ktorá vás ohúri svojou silou a zároveň bude maximálne šetrná k vašej peňaženke vďaka nízkej spotrebe energie, Theta vás rozhodne nesklame. Atraktívny a variabilný dizajn. Theta prichádza v dvoch elegantných farebných prevedeniach. Či už preferujete výraznú čiernu matnú s predným panelom v čiernej zrkadlovej úprave, ktorá skvele zapadne do industriálnych a moderných interiérov, alebo dávate prednosť univerzálnej matnej bielej, ktorá dokonale splynie s akýmkoľvek prostredím, Theta sa prispôsobí vášmu štýlu. Bohatá výbava za rozumnú cenu. Ako sami uvidíte, Theta ponúka množstvo pokročilých funkcií a technológií, ktoré by ste očakávali u výrazne drahších modelov. Tieto aspekty robia z Thety favorita pre tých, ktorí vedia, čo chcú a hľadajú kvalitu bez kompromisov. Chladenie, vykurovanie a spotreba. Keď hovoríme o Rotenzo Theta, hovoríme o skutočne výkonnom a mimoriadne úspornom zariadení. Pozrime sa na tie čísla. Koeficient energetickej efektívnosti v režime chladenia je na úctyhodnej úrovni 8,5, čo zodpovedá najvyššej energetickej triede A+++. V režime kúrenia dosahuje sezónny koeficient účinnosti hodnotu 4,6, čo znamená vynikajúcu energetickú triedu A++. Pre predstavu, 4,6 znamená, že zariadenie počas vykurovacej sezóny vyprodukuje v priemere 4,6 krát viac tepelnej energie, než spotrebuje elektrickej. A čo prevádzka v zime? Rotenzo Theta má zabudovaný balík pre celoročnú prevádzku, vrátane výhrevnej špirály, odvodňovacej vaničky a ohrevu kartera kompresora. Vďaka tomu dokáže účinne kúriť aj ako jediný zdroj tepla, a to aj pri extrémnych vonkajších teplotách až do -25 stupňov Celzia. Rotenzo Theta je doslova nabitá inteligentnými funkciami, ktoré posúvajú komfort na novú úroveň. Automatické 4D žalúzie zabezpečujú optimálnu distribúciu vzduchu do všetkých kútov miestnosti. Technológia Windless. Vďaka špeciálnym perforovaným vertikálnym lamelám si môžete užiť rovnomerný prúd vzduchu bez nepríjemného prievanu. V supertichom režime, keď sú žalúzie zatvorené, zariadenie produkuje hluk iba neuveriteľných 18 decibelov. Snímač teploty v diaľkovom ovládači zaručuje, že teplota bude presne taká, akú si želáte priamo vo vašom okolí. Funkcia udržiavania teploty plus 8 stupňov Celzia je ideálna pre miesta, kde sa nezdržiavate často, napríklad víkendové chaty. A to nie je všetko. Theta má v rukáve aj ďalšie SA pre vaše pohodlie a zdravie. Filtrácia a kvalita vzduchu. Kvalitný vzduch je základom zdravého bývania. Rotenzo Theta preto myslí aj na čistotu ovzdušia vo vašej domácnosti. Ionizátor vzduchu iAir aktívne čistí vzduch od alergénov, baktérií a nepríjemných pachov. UV lampa poskytuje ďalší stupeň sterilizácie vzduchu, čím prispieva k zdravšiemu prostrediu. Pozlátené lamely vnútornej aj vonkajšej jednotky. Tieto lamely nielenže zvyšujú odolnosť voči korózii, ale prispievajú aj k dlhodobej čistote a hygiene výmenníkov. Z Theta investujete nielen do tepelného komfortu, ale aj do kvality vzduchu, ktorý dýchate. Inštalácia a údržba. Pravidelná údržba ako čistenie filtrov a kontrola systému je kľúčom k udržaniu špičkovej efektivity a spoľahlivosti. Pre koho je teda Rotenzo Theta určená?
Ak patríte medzi náročných používateľov a od klimatizácie očakávate naozaj špičkový výkon, najmodernejšie technológie a zároveň chcete ušetriť na energiách vďaka top triedam A+++ pri chladení a A++ pri kúrení, potom je Rotenzo Theta presne pre vás. A viete, čo je na nej úžasné? Je neuveriteľne tichá. Pri niektorých režimoch má len okolo 18 decibelov, takže ju takmer nebudete počuť. K tomu si pridajte maximálny komfort vďaka špeciálnej technológii Windless, ktorá zabezpečí jemné prúdenie vzduchu bez nepríjemného prievanu. Zhrnutie a odporúčanie. Rotenzo Theta skutočne posúva hranice toho, čo od klimatizácie môžete čakať. Ponúka nielen túto extrémnu energetickú účinnosť a schopnosť kúriť aj v najtúžších mrazoch, ale aj pokročilé funkcie pre čistejší a zdravší vzduch, ako sú ionizátor a UV lampa. Keď k tomu všetkému pripočítame spomínanú supertichú prevádzku Windless a naozaj štýlový dizajn, je úplne jasné, že Theta predstavuje inteligentnú investíciu do vášho dlhodobého komfortu a výrazných úspor. Ak teda hľadáte pre svoj domov či kanceláriu riešenie, ktoré spĺňa tie najvyššie nároky, Rotenzo Theta je pripravená ich nielen splniť, ale doslova aj prekonať. Ďakujeme, že ste si pozreli našu dnešnú prezentáciu modelu Rotenzo Theta. Ak máte akékoľvek otázky alebo vlastné skúsenosti s klimatizáciami zo série Theta, podielte sa o ne v komentároch pod videom. Pre viac informácií o modeli Theta, ako aj o ďalších produktoch Rotenzo, navštívte našu webovú stránku www.klimaveľkoobchod.sk. Nezabudnite kliknúť na tlačidlo Páči sa mi to a odoberať náš kanál, aby ste neprišli o ďalšie zaujímavé videá zo sveta klimatizácií. Tešíme sa na vás v ďalšej časti. Dovidenia.